Čaute, toto je náš prvý úvodný vlog a ja vás vítam u našich začiatkov na YouTube kanáli. Náš kanál vznikol vlastne z jedného šialeného nápadu, ktorý sem potom neskôr dáme, a autorom tohto nápadu je Little Smokey, ktorý je taktiež správcom kanálu a tiež, takže aj ja som správcom pochopiteľne kanálu. Volám sa Palper a budeme natáčať videá let's play, adrenalin videa, parkour videa, fun videa a nejaké tie challengere. Fun videa budú vychádzať tak raz za týždeň a let's play možno tak každý deň. Let's play budeme natáčať na hru Minecraft, Amnézia a môžete nám napísať na náš osobný e-mail alebo Facebook stránku, ktorá bude pravdepodobne v popise videa. Môžete nám písať rôzne názory alebo aj nejaké tie nápady a čo robím, debil? Tak toto bol trošku fail. Little Smokey je tu pravda, že so mnou a kameroval, ale niečo oblízol, tak sa išiel vygrcať. Nerob! Takže budeme natáčať. Už zase si ma pomýlil. Sa neoblízuje ako pes. No dobre. Takže môžeme sa vrátiť naspäť k vlogu. Budeme natáčať tie let's play, ako som už hovoril, challenge a proste viete čo, už som hovoril. Daj si čokoládku, áno, daj si čokoládku. A vlastne aj Smokey som bude dávať videá neskôr, len teraz ešte na to nemá overall. Proste musí si kúpiť mikrofón, aby sme skypovali, keď budeme hrať cez server. A hlavne Minecraft budeme hrať server, ale potom ak nájdeme nejakú dobrú hru, ktorú nám poradíte, tak ju začneme hrávať. Tak to je asi tak všetko. Píšte komentáre, lajkujte a dávajte odber. Čaute.